No, tak sme išli na výbor a sme našim vlastne výboru vlastne MZSR za Trenčín povedali o tomto zámere. No a dohodli sme sa jasne, že my tu predsa zastupujeme našich členov, ktorých je tu v Trenčíne a okolí, ktorých zastupujeme 2009, myslím, alebo 2013 presne. A samozrejme tým, že máme na starosť zväzovú vodu, ktorá je VAH, tak zastupujeme ďalších zhruba 115 000 členov na Slovensku a že jednoducho musíme k tomu dať nejaké stanovisko. To stanovisko sme zaslali na mesto, kde sme vysvetlili dôvody, prečo nesúhlasíme s takýmto zámerom, ale zároveň sme povedali, že nemôžeme povedať len, že nie, sme proti tomu a dosť. Tak sme si povedali, že takto to páni nejde, sme dosť silná organizácia, ktorá má veľa členov a jednoducho poďme niečo s tým spraviť. Pretože v rámci toho akcie alebo vlastne toho projektu Trenčín City tam vyšli také námety, že ľudia zapojte sa, dávajte návrhy. My si považovali za potrebné, že áno, dajme. Tak sme vypracovali projekt a podali sme ho 10.5. na mesto Trenčín, vlastný projekt na údržbu tohto územia. Pretože si myslíme, že ten projekt, ktorý dal investor, bol jeden, my sme dali ďalší a že vzniká priestor na nejakú takú súťaž, možno, že sa zapojí ďalší a ďalší nejaký projekt a nakoniec z tej diskusie verejnej vznikne to, čo chce široká verejnosť, čo chcú Trenčania, ľudia, ktorí tu bývajú a samozrejme za dodržania všetkých zákonných noriem. Takže tento projekt sme podali 10.5. na mesto, ale zároveň nám bolo jasné, že ten priestor vyzerá dosť otrasne. Tak som poprosil za pár takých obrázkov. A takisto sme si povedali, že nie je len podať papier a sedieť na stoličke a čakať so založenými rukami. A tak sme zorganizovali brigádu a celý ten priestor sme začali čistiť, lebo fakt to pozeralo zle, nepekne. Je to mestský pozemok, nebol to náš rybársky, nikto nám to neprikazoval, ale jednoducho sme priložili ruku k dielu a tak sme spravili toto, čo tu vidíte teraz na tých obrázkoch. Celý ten areál sme vyčistili. Samozrejme, v našej réžii nestalo nás to nič, boli tam asi 15-20 ľudí. Musím povedať aj jednu skutočnosť, že jedným z takých argumentov, že toto územie je také zanedbané a odstrašujúce a sú tam bezdomovci. Áno, sú. To nie je problém nás rybárov, to nie je problém ani občanov tohto mesta. To je problém nás všetkých. My k tomu musíme zaujať stanovisko, buď sú tam zákonne, alebo sú tam nezákonne. Ak sú tam zákonne a nič neporušujú, tak sa na tým nezrušujme. Ak sú tam nezákonne, tak treba zasiahnuť. Ale o tom som nechcel. Chcel som o tom, že toto, čo tu vidíte, vyzbierali takisto aj to bezdomovci s nami. Bol som za nimi, poprosil som ich, pridali sa, nemám s tým žiadny problém, nehovorím, že všetci, ale veľká väčšina a boli radi, že niečo môžu spraviť. No, keď sme to vyzberali, tak sme sa pozerali na ten areál, že no dobre, je to vyčistené, a čo teraz? Vyzeralo to asi nejako takto, keď sme to vyčistili. Ako taká džungla, kde skutočne sa nedivím tým mamičkám, ktoré tam, alebo nejakým pešťom, alebo hlavne ten nežnejšie pohľady, keď tam ide, že tam naozaj za toho príčku niečo môže na nich vyskočiť. No tak sme oslovili firmu, ktorá má profesionálnu mulčovaciu techniku. Chceli sme si vyskúšať, čo to dokáže. No tak sme to dali poprosiť najprv. A získali sme samozrejme súhlas mesta. Na to nebolo naše také svojvola, proste sme to jednoducho spravili. No a tak, keď sme to posili, tak začalo sa to, ten areál takto ukazovať. Teraz
si myslím, z môjho pohľadu, že už to nevyzerá tak strašujúco, aké to bolo na začiatku. Toto vzniklo všetko v rámci, tieto pohľady, ktoré tu vidíte, v rámci tej akcie Trenčín City. Zapojili sme sa presne podľa tých cieľov projektu, sme sa zapojili na zvedlatím tohto mesta a spravili sme priestor pre ľudí, aby sa otvorili oči všetkým, ktorí okolo toho územia, do toho územia chodia a aby objavili jeho potenciál. Potenciál na rôzne druhy aktivít, ktoré len si môžeme zmyslieť. No a samozrejme, poďme ďalej. Nezostali sme sedieť a začali sme jednať s mestom, pretože vznikol tu už trošku taký tlak, že je tu už podaný jeden projekt a ten náš prišiel ako druhý. Tak sme v podstate dohodli stretnutie na meste s vedením mesta, s akcionárom, investorom, ktorý tam chce ten golfový areál, so zástupcami stavebného úradu, kde sme si povedali tie svoje názory. Prečo ten náš, prečo ten golfový. Bolo tam niečo povedané a dohodli sme sa na ďalšom postupe s tým, že do konca augusta pán primátor povedal, že sa osobne stretne ešte so zástupcami Oskorku a osobne sa stretne ešte s rybármi, že ešte budeme o tom diskutovať, pretože na tejto diskusii ešte, aby som podotkol, kde sme boli na meste, na tej prvej, v podstate sme sa bavili len rybárske právo a golfový areál. Keď sme začali s tým, že my sme predsa aj občania a verejnosť, tak toto bolo tak nejako odsúhlasené, teda odsunuté na bok. Dobre, takže čakali sme, že nás niekto osloví. Tak ako bolo povedané, do konca augusta sa nič neudialo. Na konci augusta som lebo ešte musím späť. Veľakrát v tých diskusiách, ktoré boli na internete a rôzne o tom následne prebehli, sme boli označení, konkrétne ja, tuto kolega Šťastný, že sme tí dvaja akože aktivisti a zastupujeme pár rybárov. Tak my zastupujeme tých pár rybárov z poverenia nášho výboru, pretože náš výbor zastupuje tých 2000 členov, takže to nie je naša súkromná iniciatíva, my sme poverení výborom mesto Trenčín, aby sme našich členov zastupovali. Tak, keďže do toho 30. augusta sme žiadnu odpoveď nedostali, čas utekal a kolega, pán Šťastný, napísal pánovi primátorovi mail a dožadovali sme sa teda, že čo bude ďalej. Na tento mail sme nedostali odpoveď a zase čas bežal, až bol deň otvorených dverí, tak sme sa zobrali a za pánom primátorom Rybničkom sme prišli osobne, kde sme sa rozprávali k tej veci, kde pán primátor nám slúbil, že samozrejme do týždňa si sadneme k tomu a celé to predebatujeme. To sa opäť nestalo. Ja hovorím len tak, čo sa udialo, takže sme si spovedali, že páni na našom výbore, niečo sa deje. Musíme na to upozorniť a preto potom sme zavolali médiá, rozviedli sme tú hladinu, vyvolali sme diskusiu o tejto veci, rozprúdili sme trošku tú debatu, zapojili sme verejnosť do toho, aby sme počuli názory aj pre, aj proti a preto ste tu aj teraz. Ja som strašne rád, že ste prišli, aspoň v takom počte, ako ste prišli, lebo ste všetci obyvateľia Trenčína, ktorí tu žijú, ktorí tu chcú žiť a bol by som strašne rád, že sa v tejto celej problematike vyjadríte. Samozrejme, už tie debaty sa začali vyvíjať tak, že my sme niekde už na druhej strane, sme stále tí druhí, sme stále proti niečomu, proti rozvoju mesta, prečo nám záleží na 500 metrov váhu, keď môžeme ísť hoci kde inde, prečo zrovna na tejto lokalite a tieto reči tak ďalej. Takže my sme povedali, že dobre, budeme sa o tom baviť, ale nebudeme ustávať v tom našom projekte.
pretože ten náš projekt, ktorý sme podali, má takéto ciele. Je trošku obšírny, ale aby som tu veľa nerozprával, tu si to môžete aj prečítať. Náš projekt relaxačno-oddychovej zóny má zachovať prístup do tohto územia pre všetkých, zachovať prírodný charakter tohto územia, celý areál udržovať jednoduchým prírodným spôsobom a ďalšie funkcie tohto územia doplňať na základe nápadov občanov. A za týmto sme si stáli, za tým našim projektom a takisto sme si povedali na jeseň, že jednoducho my nemôžeme zase sedieť a čakať, až to zarastie a tú našu prácu, ktorú sme odviedli, zase tá príroda nejako spacifikuje a vytvorí nám to, čo si pamätáme za 3 roky pred Odou v tej jame nešťastnej, kde ste videli, čo dokázala za 4 roky tam spraviť. Takže sme to znovu dali teraz na jeseň pokosiť a ešte by som sa vrátil k tomu, keď sme už to jarné kosenie absolvovali, tak veľmi nás zaujímalo, že mesto nám tvrdilo, že nemá prostriedky na udržovanie tohto areálu, nemá peniaze na pokosenie, tak my sme zaplatili za to prvé kosenie 346 €. 8 hodín, profesionálna mulčovacia technika, 346 €. Na jeseň, teraz, to bolo asi, 2-3 týždne dozadu, v sobotu, neskutočne pršalo, tam znovu bola mulčovacia technika, predtým sme na základe súhlasu mesta vyrezali zopár v tej časti prednej náletov, ktoré sme mohli vyrezať, niektoré tie príčky, lebo naozaj to tam už začalo zarastať a znovu tam bol traktor mulčovací, ktorý celý ten areál pokosil, prečistil a znovu to bude stáť túto sumu. Takže tie kosenia nás stáli necelých alebo 700 €, zaokrúhlime to. To si myslím, že nie sú také peniaze, ktoré by toto mesto nenašlo a nedokázalo s týmto niečo spraviť. Takže takto to môžete vidieť, takto vyzerá ten areál teraz. Toto zábery staré týždeň. Je už trošku opadnuté listie, vidíte, že je to pokosené, spriehľadnené. Samozrejme, je tam ešte práce dosť, ale to nie je nejaká nereálna práca, ktorú by sme nedokázali zvládnuť. Tomu areálu naozaj netreba veľa. A ja poviem teraz, aby som už veľa dlho nerozprával a dal slovo aj túto našim zástupcom rybárom a som ďalej v diskusii. Chceme, aby tento areál bol takto otvorený, aby sa ľudia naozaj sami vyjadrili, čo tam chcú. Čo chcú v tomto areáli mať. Dajme tu šancu projektu Trenčín City, ktorý tu ja a myslím si, že mesto sa k nemu hlási a plne si za ním stojí, aby vznikali od vás, od občanov, ktorí tu žijete, od tých, ktorí bývajú na Novinách, na Sihote, u nás, v Orechovom, to je jedno. Pre všetkých ľudí, ktorí sú tu v Trenčíne, aby si povedali, že áno, chceme tu toto, alebo tu chceme golf, alebo tu chceme, ja neviem, volejbal, alebo tu chceme, ja neviem čo. Do toho 2014 roku by mali vlastne prichádzať tie nápady, námety. Dovtedy samozrejme nebudeme čakať so založenými rukami, ale spravme ten priestor, vyčistíme ho, ukážeme jeho potenciál a potom rozhodníme. Potom rozhodnite vy, občania, čo tam chcete mať, či tam chcete mať naozaj to, čo som povedal. Takže toto na úvod k tomu našemu projektu.